No, takže pozrieme sa spolu na automatizáciu príspevkov. Veď sa má nasledovne, že príspevky môžete a jedna plánovať, aj tvoriť sami. A dneska v tom prvom storočí môžete používať v skratke umelú inteligenciu alebo automatizované nástroje na plánovanie tvorbu príspevkov. Možno ste postrli na našich Facebook stránkach IT Academy sa väčšinou tvoria príspevky automatizovanie. A ja vám ukážem, ako to celé funguje. To isté sa dá potom aplikovať na LinkedIn, Pinterest a množstvo iných proste sociálnych sietí a kanálov. To riešenie alebo to kúzlo spočíva v použití nástroje IFTT. IF ako základná funkcia alebo spôsob uvažovania je taký, že je nejaká situácia, je nejaký problém, je nejaká otázka, na základe nie sa rozhodujete. Čiže IF, ak si to preložíme po slovensky, ak, po česky A toto TTT je, že ten, TED, a this. Že čo sa potom v skratke má stať alebo udiať. Aby to rovno bolo maximálne praktické, toto je rozhranie, ku ktorému vám dám prístup, v ktorom budete eventuálne kontrolovať, či to funguje. Čo znamená, či to funguje? Predstavte si, že napríklad v jeden deň sa stane taký, taká situácia, že není tam príspevok. Inak sa stalo sa to včera. Že niekedy proste aj umelá inteligencia zlyháva, lebo proste Facebook zmení API, rozhranie, mení sa nejaká bezpečnostná politika, licencia. Je to podobne ako keď máte niekde uložený login, že čas od času sa tam musíte ako keby znovu prihlásiť a uložiť to. Vyť kuky, súbory alebo iné spôsoby uloženia. Toto mimochodom funguje pomerne zaujímavo. Aj pre vaše osobné veci to môžete pokojne používať. Všimnite si, každé ráno o, o 7.00 mi daj predpoveď počasia. Alebo každé ráno vymyslím si, mi daj notifikáciu, keď niekto príde domov vie to urobiť proste čokoľvek, napríklad aj ja stratíte telefón, začne zvoniť na 100%, vygenerujú napríklad príspevky pre blog na určitú tému, ktorú vyberáte, alebo automaticky vám príde report ohľadom počtu subscriberov alebo vidíte tu najmä, Space Station, že keď chcete, aby vám chodili novinky ohľadom toho, čo je nové napríklad v NASA. Čiže dokáže to všetky typy automatizácií, ktoré si viete predstaviť na všetky možné služby typu, že sociálne siete, ale máte tam napríklad aj veci, ktoré súvisia s Android, z iOS, s inteligentnými zariadeniami typu ja viem, Huawei, čidla a tak ďalej a tak ďalej. Takže kľudne si tam môžete robiť v skratke to-do listy, RSS kanály, generovanie obsahu, alebo normálne to robí, že zmení mi každý deň plochu alebo tapetu, ja neviem, že aby som bol na pláži alebo podľa počasia až takéto hociaké zaujímavé veci to dokáže robiť. Takže odporúčam si v skratke aj pre svoju osobnú potrebu pozrieť tento nástroj. Dokonca niektoré z tých služieb môžete použiť zadarmo a tie aplikácie, ktoré tu ako keby figurujú z to aplety. Áno, tak sa im odborne nadáva. No. No a teda to, čo nás zaujíma, je, že aké my použijeme aplety, hej, v rámci firmy. To znamená, všimnite si, v pravom hornom rohu som rovno nalogovaný, dostanete aj vy účet. Tie aplety sa dajú tvoriť manuálne alebo na základe existujúcich apletov. Takže poďme sa pozrieť na typy apletov, ktoré používame. Takže, prvý, veľmi jednoduchý, post YouTube video into Facebook fanpage. To znamená, ako náhle pribudne na YouTube nové video, tým sa myslí, že video je nahraté, ale aj zverejnené, to je dôležité, tak praskni ho na Facebook page. To, čo vy musíte kontrolovať je, že či tu na je Connected. Ak je Connected je dobre. Áno, to znamená, že je pripojený. To znamená, je to v skratke na pravej strane. Všimnite si? Teraz by som to mohol odpojiť. Klikol som na to a teraz som ho odpojil. To znamená, urobil sa disconnecting, odpojenie. A niekedy si ľudia mýlia slovo Connect s Connected. Chápeme sa? Dávajte pozor. Teraz to znamená, že to je nepripojené, že to mám pripojiť. Takže pozor na slovo Connect. Chápeme? A tu na potom, keď budete vidieť, je to connected. Hej, ono to začína na CON, lebo to vychádza z slova connection, ale to je niekedy také, že však to je v poriadku, no není to v poriadku vždycky. Aj taká vec, že ako sa navrhujú napríklad vypínače, vždycky proti gravitácii, zľava doprava, ako západná civilizácia, chápeme, že vypínač, navrhujete, správne navrhnutý vypínač, idete smerom nahor, proti gravitácii. Keď je naopak, Znamená to, že zase niekto vyšudoval vysokú školu života, lebo tomu nerozumie. Chápete, že keď máte vypínač naopak, to keď sme boli na Slovenskej technickej univerzite, niektorí vypínači boli naopak. Asi to tam robil nejaký Joško z Horného Lošonca. Nič proti Joškovi ani Hornomu Lošoncovi samozrejme nemám, ale ide o to, aby ste pochopili tú filozofiu toho hľadacieho prvku. A áno, niekedy ten ľudský mozog by si videl len prvé tri písmena, myslíte v poriadku, ale není to v poriadku, chápete. Práve preto, tá služba je natoľko inteligentná, že vám budú chodiť takéto warningy, takéto upozornenia. Všimnite si, že ono to príde aj z e-mailu, ktorý sa so Alerts. Takže keď sa pozriete, máme dneska 9.11. Toto je z 30.10. To znamená, čo sa stalo? Tvoj applet bol vypnutý. Aký? YouTube to Pinterest. To znamená, opäť nahráme YouTube video, pridaj to na Pinterest. Všimnite si, stalo sa to, O, není tu sice informácia presne kedy, lebo toto je len informácia, kedy prišiel ten mail. Plus minus autobus je to rovnaké, ale v logoch, čo sú v podstate informácie o aktivitách, by sme si mohli pozrieť presne kedy. Tu je len dole pod tým informácia, že kedy bol ten applet vytvorený. Vidíte, zo 17. marca 2023. Potom, keď si na ten applet kliknete, tak viete ísť do detailu a pozrieť sa, že kde to, jak sa hovorí, zakápalo. Všimnite si 3.35 že by som bol 3.35 ráno, hore nie. Takže stalo sa proste z nejakého dôvodu, si Pinterest alebo aj Facebook mohol povedať, že sa mu niečo nelúbi a znovu to povolte. Čiže takto to nejako vyzerá, že tam uvidíte zlyhanie, keď si to rozkliknete. Takže ešte raz vrátim sa naspäť. Podstatné je to, aby tu nabolo Connected a môžeme sa na to pozrieť. Kliknem na Post YouTube Video into Facebook Page, čiže tu na je to pripojené. Dá sa to aj nastaviť, že notifikuj ma, keď je to spustené. Každopádne je tu možné aj vykonať takúto kontrolu check now. A hlavne tu, keď si pozriete view activity, tak sa pozeráte, že či to fungovalo a či to funguje korektne, alebo či to niekde, ak sa hovorí, zakápalo. Vidíte, tu to zakápalo 7. novembra. Takže tým chcem povedať, že keď si ľudia niekedy najedne myslia, že umelá inteligencia alebo nejaká automatizácia bez chýb, nie bez chýb. Bude tam vždy chyba, a vidíte, že bolo to spustené 55 krát. Posledná aktivita je všimnite si zo včera. Toto si hlavne sledujte. 9. novembra 2023. Teraz. Toto edit title slúži na úpravu tohto názvu. Ale keď si dáte settings, aby ste videli, že čo tam je na pozadí. Takže všimnite si, ak je uploadnuté nové verejné video, čo potom, to je to ten, vytvorí sa odkaz na ten príspevok na YouTube. Takže to, čo sa reálne udeje na tom Facebooku alebo na tom LinkedIn, vyzerá asi nejako takto, že sa prihlásim do nášho Facebook účtu, aby ste si urobili obrázok o tom, ako to vyzerá. A ako hláste administrátor Facebook stránky, alebo LinkedIn, to je úplne jedno. Bavíme sa teraz mimochodom o príspevkoch, áno, to je to, čo riešime momentálne. Takže všimnite si, čo tu je napísané. Publikoval použiteľ ifttt toto je v úvozovkách ten robot, tá umelá inteligencia. Ale tá umelá inteligencia, ona urobí to, čo jej poviete. Plus, akože vie sa pohrať s tými časmi, že kedy to je najoptimálnejšie, ale keď jej nepoviete, čo má robiť, tak ona sama od seba nič neurobí. Len tak. Všimnite si, aký je formát. Nové video online kurs. Toto, čo vidíte, je videoované z toho YouTube. Tento odkaz je vydolovaný z toho YouTube. Ale takúto štruktúru máme nastavenú priamo tu na v tomto edite. To znamená, keď sa pozrieme do tohto edit, všimnite si, tu si viete vždy rozbaliť, že z ktorého je to YouTube účtu. To znamená, odtiaľto to chceme urobiť to, že na Facebook chceme dať ten príspevok, ktorý ste videli, ak si ho editneme. Všimnite si, kam? Sem. A toto, čo vidíte, je náhľadová, náhľadová obrazovka pre tú správu, ktorú ste videli. Nové video, title je v podstate dynamické pole, ktoré zoberie názov toho videa, a URL alebo alternatívna URL je tá URL, ktorú tu vidíte. Rozdiel medzi klasickou URL a alternatívnou je v tom, všimnite si, tu je tzv. skracovač, že YouTube, takže YouTube.b. Lebo ja keď na to kliknem, Všimnite si zobrazovala no, sa mi celá úloha, ktorá je na používaniu Microsoft Word, to znamená com, a toto ako, použiť, je ako aby ste parameter pre s ním video, toto ide toho videa. Takže prvá taká záležitosť, že toto je veľmi jednoduchá. Alternatívna URL je samozrejme tá, ktorá využíva tento skrátený v skratke názov, ktorý tu máme. Takže tu nám používame alternatívu a zároveň sú tam aj hashtagy. Ono sa tomu aj nadáva gradienty, alebo teda ingrediencie, alebo v skratke, dynamické polia, takže vidíte ich tu viac. Dá sa tam dať napríklad aj názov nejakého autora toho videa, tam by bolo, ale to je nepodstatné. Ono sa to píše cez dve zložené kučeravé zátvorky. Čiže toto v skratke neoc nemeníte, ale keby ste si chceli urobiť vlastné pravidlo, tak skrátke kopírujete tento názov a vložíte ho do iného apletu. Dobre, takže vidíte, že používame tam zabudované emojis a to, čo sa dynamicky mení, je tento title. A alternatívna úrolo, ktorú samozrejme tá umelá inteligencia, ak sa hovorí, ukradne z toho YouTube na základe uploadnutého videa. Takže takto to vyzerá. Všimnite si, keď ideme nižšie, kto to urobil. Zase umelá inteligencia, či vy si viete pekne pozrieť, kto tie príspevky robil. Poďme ďalej. Kto robil tento príspevok? Ja. Lebo som zistil, že v tom danom čase to tá umelá inteligencia neurobila, musel som to urobiť za nej ale keď už budete musieť urobiť niečo podobné, tak si vždy skopírujte nejaký predchodcí príspevok, ktorý je existujúci a to, čo musíte urobiť, je čo? Doplníte sem tu urlo toho videa a skopírujete názov toho videa. Dobrá správa je, že názov toho videa korešponduje s tým, čo potrebujeme, akorát tu prefix online kurs. Niekedy tam je, niekedy nie, ale snažím sa to dodržovať. Všimnite si, že tu ani není tá skrátená url, bolo by lepšie ju tam dať, ale lepšie ako nič. Čiže tu vidíte, že toto bol môj príspevok. Keď ideme ďalej. If this, áno, čiže toto by urobila zase robot, umelá inteligencia. Ideme ďalej. Chápeme? Umelá inteligencia. Čiže tým chcem povedať a vysvetliť, že do veľkej miery väčšiu časť tých príspevkov sa generuje automatizovanie. Tu keď sa pozrieme do nášho ďalšieho účtu, tu tiež vieme veľmi rýchlo pozrieť, že čo robí človek a čo robia napríklad stroje. Napríklad tu na bude, vidíte, Klaudia. Áno, z Invelity. Čiže ona naplánovala tento príspevok, vidíte, 3 dní dozadu, ideme ďalej. To znamená, vidíte zase Klaudia, takže vy si v skratke viete pozrieť, vidíte, to som urobil ja. A tým chcem naznačiť, že od tohto momentu budete robiť to, že my sa snažíme ako keby kombinovať tie veci, to znamená využiť aj umelú inteligenciu ale využiť aj ľudský potenciál. Hej? Čiže umelá inteligencia nemá, na, nemá nás nahradiť a má nám pomôcť. A dneska nejdem proste prať na rieku Nitru alebo tu na niekde na kuchajdu, ale logicky použijem práčku. Všetko je to o tom ušetrení času a využite potenciály technológií. Takže vrátim sa naspäť. či keď sa pozrieme do tých všetkých apletov, ktoré sú tu, aby ste robili obrázok. Takže YouTube video na Facebook page, YouTube na Twitter, YouTube na Pinterest, YouTube napríklad na LinkedIn generovanie príspevkov. Čiže tým chcem povedať, že aj vy, keby ste si chceli niečo podobné urobiť, tak tu sa dá ten upload vyhľadať podľa príslušnej sociálnej siete. To znamená, keď si sem napíšete napríklad YouTube, oni tam teoreticky nemusím písať, ale povedzme, tak tu na vidíte, aké sú všetky YouTube integrácie. Napríklad, pridaj pesničky z videí, ktoré sa ti páči do Spotify playlistu. Niektorí ľudia samozrejme počúvali uh, hudbu alebo nejaké albumy na uh, YouTube, ale vy si viešte to spraviť spot, uh, Spotify, proste play, že to musíte robiť manuálne. Alebo všimnite si automaticky tweetní o videách, ktoré sa ti páči, keď dáš niekde like alebo do zdieľanie. Albo Alebo daj notifikáciu, keď niekto dá napríklad subscribe tvojho kanálu. Tu vidíte aj koľko ľudí to používa, takže vidíte, že ako je moc rozšírený ten daný aplet automaticky šerni tvoje videá na Facebook page. Niečo podobné používajme my. Alebo posni YouTube video na Tumblr. Ulož všetky videá, ktorým si dal like do tabulky. Do Google Spreadsheetu. My použijeme niečo podobné. Automaticky šerni tvoj, tvoj YouTube video upload na Facebook page. A to sa dá urobiť aj z um, automatizácie pre WordPress. Čiže ja môžem urobiť to, že tam urobí príspevok, to znamená robí doslova článok na tom WordPress, ale ten WordPress, tá stránka si na to pripravená na blogu. Takže toto, čo vidíte, sú všetky možné typy integrácií na YouTube, alebo napríklad ja, čo používam osobne v inom účte, že aby to šlo do Evernote, tak si robím poznámky. Takže takýchto integrácií tu máte strašne veľa, vidíte, že tam je integrácie na Vimeo. Keby som si sem dal napríklad rovnože LinkedIn, tak vidíte, je tu aj celá kategória pre LinkedIn, Zase, viete urobiť aj to, že z Facebooku to chcete dostať na LinkedIn, z Instagramu to chcete dostať napríklad na LinkedIn. Čiže vidíte, že tých integrácií, ktoré sú tu, je tu, je tu strašne veľa. Ale niekedy tie integrácie napríklad na ten Google My Business, tak to, to tam není, hej. Google Business profil. Otázka. O, tento LinkedIn, že hovoríte, že aj z Facebooku, aj z Instagramu. A keď je to vlastne spojené, teda pridávame to stej, mm -hmm. môže sa stať, že Áno, tu ide práve o to, vymyslieť si ten systém automatizácií tak, aby tam neboli duplicity a vedieť v skratke ten flow, ten tok, že čo chcete, kedy. Čiže momentálne je to tak nastavené, že môžeme si to pozrieť, že totiž to keď spravujete jednu značku, tam je to pomerne jednoduché. Ale ako nám máte dve značky, dva, dva, nejaké brandy, alebo spravujete 50 firiem, tak sa ten flow troška mení. Takže logicky niečo ospracovať, ako keby človek, tak je niekedy náročné, tak preto aj tá umelá inteligencia vám akože pomôže. Ja nehovorím, že vás nahradí úplne kompletne. Takže keď sa pozriete ešte raz, na tom Facebooku, čo sa týka IT Academy, tak tam vidíte, že tam ten, tie naše príspevky skutočne v skratke, prispieva ten náš úžasný If This Len sa musím prepnúť. Mimochodom, pokiaľ budete v skratke len v tej stránke a budete na víta, tak tam neuvidíte, že kto dal ten príspev, chápete? Že musíte byť vždy v skratke prepnutí na ten príslušný uh, Facebook page, lebo inak vám to nebude fungovať korektne. Takže to je vždycky vždy prvý krok byť v správnom účte a potom vidíte, že čo urobil teda stroj a kedy. Len problém je, že ešte raz môže to zlyhať. A tu ide o to, že keď to náhodou zlyha, tak som ukazoval, že treba ísť do tej služby a dať si connected, aby to bolo pripojené. Takže ono vám potom príde takáto informácia, hej, takýto mail, že proste to vypadlo. A ja vám tam nastavím aj vaše maily, aby ste do toho vedeli prihlásiť. No a samozrejme, keď sa to vypne, alebo keď sa to skratke zablokuje, tak vy to len pripojíte znanovo, dáte connected, to je keby, niečo vypadlo z elektriky, tak to znovu pripojíte. Len problém je, že tú kávu vám to neurobí automaticky. Tú kávu si budete musieť robiť znovu. Čiže logicky treba urobiť to, že treba, aby keď sa to ešte raz vypadlo, aby ste to nahodili na novo, tak by vám vypadla elektrika, ističe, ten príspevok budete musieť doplánovať manuálne, chápete? Ukazoval som tú štruktúru. Samozrejme, my potom budeme robiť aj nejaké príspevky, ktoré budú viacej autentickejšie. Tu ide len o to, aby tam niečo bolo v zmysle toho, že by ste videli, akým spôsobom to celé funguje. No a to isté sa dá potom robiť aj samozrejme z LinkedIn. To znamená, viete nastaviť tú automatizáciu aj pre iné veci. Ale to čo hovorila kolegyňa, nemusím tam nastavovať cesto ifttt automatizáciu pre Instagram, pretože vy keď plánujete príspevky, tak keďže Facebook má úzkú väzbu na WhatsApp a na Instagram, tak to čo naplánujete automaticky bude na tom Instagrame. Čiže mohol som to riešiť cez takým spôsobom, že všetko by som urobil cez to i v TT, ale vidíte, že v skratke, keď je tam nejaká služba, ktorá je príbuzná Facebooku, je pod ňou, tak je to lepšie integrovať tam. Je tam menší počet chýb, chápete? Lebo tie služby sa spoznajú, takže z mojej skúsenosti sú rôzne spôsoby, ako to riešiť, ale o mnoho lepšie je riešiť potom tú automatizáciu priamo na tom príslušnom Facebooku s Instagramom. Tam je to lepšie. Chápeme sa. Takže tá, to bola ako keby tá myšlienka toho. A hlavne sa oboznámte, z, z, ako vyzerá ten typ príspevku. Vidíte, sú tam hashtagy, je tam tá alternatívna URL, je tam názov toho videa. Takže keď sa pozrieme ešte raz, že čo reálne robíme, je, že teraz z YouTube kanálu IT Academy ako náhle pribude nejaké nové video, tak toto video chceme dostať na sociálne siete. Prečo? Lebo chceme, aby si to ľudia pozreli, sa vzdelávali, boli múdrejší. Keď sa im to bude páčiť, tak si môžu kúpiť aj kurz. Takže tu nám na vidíme napríklad pripnutie aplikácií. Vidíte 6 hodín dozadu, tak tu nám vidíme pre 6 hodinami, takže to korešponduje s tým, čo tu je. Takže takto ako keby, nechcem povedať, že sa viete nahradiť za robota, ale viete urobiť o mnoho viacej práce. A samozrejme, keď to je jeden kanál alebo sto dva kanály, tak to není možno až také výrazné, ale ono, čím to máte dlhšie, tak vám to skutočne ušetrí, keď to dobre nastavíte ten čas a energiu. Keď si predstavte, že spravíte takto 50 kanálov, hej, tak to ani nehovorím. Um, my mimochodom používame t tú takzvanú verziu pro, takže vidíte tu máte, že pro plus, ale tej platenej verzii môžete tuším používať nejaké tritie, alebo koľko je tam obmedzený počet apletov, takže skrátke sa to vyplatí, asi prečo mi prišla faktúra, to tu bolo nejaké 89 eur, to stojí, nie 61 dokonca, takže vidíte zo včera, respektíve 6. novembra takže so, vidíte okolo 61 eur, ale akože je to celkom dobrá investícia, keďže to za vás vie ako keby dobre uh, plánovať príspevky, keď... ale musíte mať obsah, viete čo myslím, že keď nemáte na YouTube videá, alebo nemáte nejaký blog, kde sa robia články, tak akože čo budem robiť, no nič, hej. Jedine, že by som sa pohral s týmito vecami, ktoré niekoho zaujíme, napríklad keď si sem napíšete, aj Android, alebo aj iOS, to je úplne jedno, tak tu na máte samozrejme, vidíte, aj rôzne iné typy integrácií. Napríklad, že keď idem spať, automaticky stíž proste mobilné telefón zariadenie. Chápete? Nechcem to robiť manuálne. Na čo by som to robil? Nech to automaticky urobí ten Android telefón. Alebo ráno mi to unmute ni. Napríklad. Alebo urob screenshot. Urob a ulož ho niekde, napríklad. Aktualizuje napríklad wallpaper, to znamená pozadie na pracovnej ploche, alebo kľudne na Android telefóne ukáž náhľad nejakého obrázku. Čiže tým som chcel povedať, že toto, čo vidíte, sú všetky možné typy integrácií pre inteligent. Vidíte, Merry Christmas Android, OK. <laughs> všetky možné typy zaujímavých integrácií. A týkajú sa mimochodom nie len uh, takýchto vecí typu, že sociálne siete, ale vidíte, tých integrácií je tam strašne veľa. Vidíte, aj robot, keď máte napríklad upratovacú čatu doma v podobe robotíka, ktorý vám upratuje vysávač. Takže my to použijeme hlavne na tento YouTube. Ja ešte doma sem tam používam tento paket na ukladanie nejakých poznámok a nejaké integrácie, ktoré súvisia s kalendármi. Ale je tu celá apičko pre developerov, čiže keď je nejaká firma vývojárska, tak vy si kľudne môžete tu na cez Create vytvárať svoje vlastné aplety. Čiže tu na vy môžete používať tieto všetky existujúce ako keby možnosti, ktoré sú tu a ich tam dosť. Takže takto sa v skratke automatizuje ten webový svet, webová identita, sociálne siete, ale aj technológie, zariadenia inteligentné, viete, že tých integrácií je tam strašne veľa, strašne, strašne veľa. Dobre.